Čaute, moje meno je Kledia, sa vás vítam u nového videa. Dneska som tu zase s Imberom. Čau. A dneska si zahráme Speed Builders na serveri Craftmania. Tak jo, ideme rovno na to, ne? Jo. Čo to? Mne to spadlo. Fail. Aj mne. Tak daj strih, aby nevideli tvoje heslo. No, to je... OK, takže sme tu späť a už iba čakáme na hráčov. Dám ti jednu otázku. No, Prečo ťa nevidím? ja ťa vidím. To teba ne. Vidím iba G90 a Terryplay. O, tá Terry je pekná. Zmlatiť ju. Ne. Parkour. Nevie parkour. Nevie parkour. Nevie, kde je. Spadne. Haha. Začíname. Dobre, som... To je tu šiestý. Ja sa ospravedlňujem, keď budem kašľať. Jo. Máš perfektnú? Ja ne. Áno. Ja neviem, čo som tu urobil zle. Sa odo mňa, ako to je. Pozeraj. Rýchlo, rob. Ne, nestíham. Na to kašlem. Stíhaj, rýchlo. Pozri ten vedľa mňa. Pozri ten Terryplay, vypadne. Pozri na ňo. Alebo na ňo. Ja mám 52%. Ja mám 100. Bum, Terryplay. Ty máš šťastie, že tu je. No. Ornament. OK. Jop. Čo? Ja som to nejak zle posunul. Počkaj, kde má byť ten stred? Kde má byť ten stred? Pozeraj. Takto. Pane Bože. A ešte koberce, rýchlo. Ne tam. Vypadol si asi. Aha, tie koberce som si nevšimol vôbec. Mám 79. No Okay. tak si nevím. Škoda. No. Pokoj. Fío, také ľahké vám to zrovna dá. Počkaj, lietam tu okolo teba. O to dáš. Dobrá, neviem ako bolo toto ostatné, to bola asi. Tak. Vypadol si? Ne, ja to nemám dobre. Neboj sa, ale nevypadneš. Oni to tu majú horšie. Vypadne ten Pugs. Ne, ja som to mohol mať 100%. Ten Ja Pugs vypadnem. Ja vypadnem, dal mi to 10 craft coinov. Nevadí, ale ten Pugs to má horšie.
Čo? Ale ten Pux to mal horšie. Také ľahké. Že... To budú mať všetci. Ale ten G90 má asi niečo zapnuté, vieš prečo? Alebo má fotografickú panel, lebo má všetko na 100%. Co? Čau, Guardian. Dal to trošku blbo, ale vyhral. Ten oný dal zle. Ten dážnik. Také ľahké. Hádal blbo ten stromček jeden. Ja by som si tento On to strom nezapamätal, ja by som ten strom urobil zle. OK, neviem kto to vyhral, ale asi ten G8, ten G90. Čo? Asi tak. No. OK, dáme ešte jednu, ne? Prečo Ja. má hlavu dozadu? OK. Čože? Čo zase? Pane Bože. Tak ja si myslím, že asi by to stačilo, mne už to nechce pripájať. Ani ne. Dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, dajte like. A Imberov kanál máte v popise. A čau. Tak čus.